chcem poznamenať, že týmto svojím slovom vás neokracujem o možnosť vystupovať, ale chcem vám vysvetliť niektoré fakty, lebo napriek tomu, že som sa zúčastnil komisie dopravy, zúčastnil som sa legislatívno-právnej komisie, zúčastnil som sa rady starostov, niektorí tu dookola opakujú tie isté polopravdy, ktoré už boli viackrát vyvrátené. Takéto sú momentálne čísla. Máme 22 000 obyvateľov a zhruba 8400 bytov. Pred zavedením rezidentského parkovania a projektu organizácie dopravy sme mali oficiálneho ščítania podľa metodiky, ktorý nám dal magistrát mesta Košice, 5685 parkovacích miest. Potom, ako sme realizovali projekt organizácie dopravy, prvá klamstvo, ktoré tu zaznelo, že ubudol počet parkovacích miest, nepribudol počet legálnych parkovacích miest na sumu 5860. A tieto parkovacie miesta sú v správe samosprávy. K tomu treba ešte pripočítať to, že máme 291 garáží, ktoré sú napríklad na Drabovej ulici alebo na Huskovej ulici. Máme garážový dom, parkovací dom, o ktorým tu mnohí hovoria, na Zombovej ulici, 140 miest. Máme súkromné parkoviska, ako je napríklad Bila, Lidl alebo parkovanie pri developerom, kde pri novostavbách si ľudia mohli kupovať svoje parkovacie miesta. Ešte stále napríklad pri novostavbe zelené grunty sú prázdne parkovacie miesta, ktoré nie sú kúpené. Robili sme ščítanie podľa metodiky, ktorá je z mesta Košice a tá je okopírovaná z mesta Bratislava, čiže všetci na Slovensku to robia rovnako. Splnili sme si domácu úlohu podobne ako mnohí z vás, ktorí pokračujete tým istým štýlom a momentálne ste robili ščítavanie. A zistili sme, že medián najväčšieho počtu parkujúcich aut na sídlisku je 6400. To znamená 6400 minus 5860. Pre jednoduchosť počítania máme zhruba 600 aut, ktoré teraz dostane každý večer pokutu, ak príde mestská polícia a niekto zavolá. A my nechceme, aby ľudia platili pokuty ako mestská časť, chceme urobiť poriadok a chceme, aby naši obyvateľia, ktorí tam reálne bývajú a platia dane, našli pokoj a našli parkovacie miesto. Snažili sme sa prebehu rokov budovať parkovacie miesta, zistili sme, že je to ako liať vodu do deravého vedra, pomôže to len krátkodobo. Naposledy sme postavili parkovisko 49 parkovacích miest na Denešovej ulici. To isté myslím, že na jazere na Ladovskej ste postavili 50 parkovacích miest, tak mám byť konkrétny. A po roku je opäť problém s parkovaním. Čiže myslieť si, že dobudovaním parkovacích miest niekedy dojdeme k bodu, že bude dostatok parkovacích miest, je najväčšie klamstvo, ktoré reálne a dokázateľne nefunguje nikde na Slovensku. Podľa oficiálnych štatistík okresného úradu, ktorý registruje osobné motorové vozidlá v meste Košice, každým rokom pribudnú 4% motorových vozidiel. Ak teda odložíme parkovanie o rok, teraz hypoteticky, bude to znamenať, že ľudia si nebudú kúpovať druhú kartu za 110, ale za 120 eur, tretiu kartu si nebudú kúpovať za 240, ale za 280 eur a pribudne nám 300 nových aut. My za rok ani s mestom Košice nevybudujeme 300 parkovacích miest, lebo to sa nepodarilo mestu Košice za posledných 15 rokov nikde. Ani mestským častiam sa to nikdy nepodarilo. Čiže ak odložíte teraz parkovanie o rok, bude to znamenať dve veci. Že bude horšia situácia pre ľudí, ktorí tam bývajú a zaplatia viacej na rezidentských kartách. Nie som si úplne istý, či toto chceme. Tu je jedna podstatná vec, keď hovoríte, že lebo my ako zastupcovia KVP sme volení ľuďmi a volili nás tisícky ľudí. Nás KVP, napríklad mňa osobne volilo oveľa viacej ľudí ako niektorých poslancov, ktorí sa tu vyjadrujú. Je zastupiteľská demokracia, čiže zastupujem svojich voličov. Prezidentské parkovanie sme mali vo volebnom programe, viem vám doniesť volebné noviny. A tu je anketa, ktorú sme robili medzi obyvateľmi. Táto anketa bola vypracovaná sociológmi, bola metodicky správna a bola na metodicky správnej relevantnej vzorke. V ankete sme sa priamo pýtali KVPčkárov a mohol sa vyjadriť každý. Promovali sme to cez časopis, cez sociálne siete, cez push-up notifikácie. A odpoveď na otázku, či ste za zavedenie rezidentského parkovania, ktoré zvýhodní rezidentov na sídlisku KVP, rozhodne áno alebo skôr áno, bolo 70%, skôr nie, rozhodne nie, bolo 29%. Čiže ja rešpektujem každého jedného voliča, rešpektujem aj ľudí, ktorí tu sú v sále, napriek všetkému, čo sa udialo a bolo povodané. Sám som organizoval petície, ale musím veľmi jasne povedať, dámy a páni, že títo ľudia reprezentujú tu červených 29,93%. Ja prečo chcem, aby bolo spustené parkovanie z jedného hlavného dôvodu, že rezidentský systém donesie benefity rezidentom až po spustení systému, nikdy nie dopredu. A reprezentujem tých 70% plus svojich voličov, ktorí mi dali mandát. Čiže bol by som rád, aby ostatní kolegovia z iných mestských častí realizovali svoj mandát bez toho, aby išli proti väčšine občanov na sídlisku KVP. Samotní občania v dotazníku vyjadrili, čo ich trápi. A tu vidíte na prvom mieste je parkovanie 295 hlasov. Napríklad čistota trápi 41
starostlivosť len 6 a parkovanie 295. Aj podľa toho je zrejme, že parkovanie je problém číslo 1 na sídlisku KVP. A my v snahe riešiť sme išli za mestami, ako tam vidíte vymenované Bratislava, Trenčín, Trnava, Banská Bystrica, Košice, Slovenská parkovacia asociácia a Brno, mestská časť Nový Lísek. A s týmito samosprávami sme komunikovali, ako ste riešili parkovanie. Všetky samosprávy sa zhodli na tom, že rezidentský systém je jediný a po druhé, všetky samosprávy sa zhodli na tom, že výrazne sa zlepšila situácia s parkovaním rezidentom po zavedení rezidentského systému. Ak tu je teda obava ľudí, ktoré ja ľudsky rozumiem, že ľudia sa boja zmien a nových vecí, tak samotné mesta, ktoré to už urobili pred nami, to vyvratili a vyvracia to aj Staré mesto. Lebo ak teraz povieme, že je toto zlý systém, tak poďme zrušiť rezidentské parkovanie v Starom meste. V časti juhu a v časti severu, kde funguje roky. Ďalší problém, ktorý máme, tu vidíte mapu sídliska KVP, sme pomerne kompaktné sídlisko, nemáme taký veľký chotár ako napríklad Sever alebo Šaca. Máme 1,97 km² a sivé plochy tvoria už teraz 50% zastávanej plochy. To znamená, každý 50% sídliska je betón a 50% je zeleň. My sme opakovane predkladali projekty na stavebné povolenie na parkoviská, na úha a odpoveď bola jednoznačná. Nedovolíme vám zaberať žiadnu zeleň, dosiahli ste 50% zastávanosti, stavajte parkovacie domy. Ale keď vám poviem, že stavajte parkovacie domy pre mestskej časti, všetci starostovia si položte ruku na srdce a povedzte z našich rozpočtov, koľko parkovacích domov my dokážeme postaviť. Napriek tomu sme išli do toho a máme dve štúdie, dokonca štúdie, ktoré vieme veľmi rýchlo spracovať na projektové dokumentácie parkovacích domov. Jeden vychádza 3,5 milióna eur na Čordakovej ulici, na Janigovej ulici podľa dnešných cien zhruba 4,5 milióna až 5 miliónov. Náš ročný príjmen z podielových daní od všetkých ľudí, ktorí vyberme, je 1,6 milióna. Zadlžiť sa môžeme maximálne o 1 milión eur. Čiže povedzte mi, ako mám vybudovať parkovací dom za 5 miliónov. Všetci tvrdia, že teda zázrační investori prídu. Rokovali sme s viacerými investormi, odpoveď je vždy jednoduchá. Prídeme tam, kde ľudia to budú chcieť a kde bude rezidentské parkovanie, lebo ak je parkovanie na ulici zadarmo, nikto nebude platiť parkovacom dome. Na druhej strane poviem len z krátkej minulosti, bol parkovací dom na Kuzmányho, petícia proti, bol parkovací dom na Ťahanovciach, ospravedlňujem sa, neviem ulicu, petícia proti, bolo tu Odeko, parkovací dom, petícia proti. Čiže 4 parkovacie domy, ktoré sa tu chceli postaviť v meste Košice, boli ľudia proti. Základné fakty. My budeme zóna D a DN. Bolo to schválené na mestskom zastupiteľstve. Tí istí poslanci, ktorí ste teraz proti a hovoríte, že to nepodporíte, ste hlasovali za to. A mesto Košice si zobralo ešte 3 mesiace naviac, lebo my sme to chceli spustiť v roku 2025, na to, aby stihlo urobiť všetky veci. Za 8 mesiacov ja musím súhlasiť s pánom riaditeľom. Áno, sú tam nejaké nedorobky, áno, sú tam nejaké reklamácie, ale referát parkovania odviedol dobrú prácu, a všetko je pripravené na spustenie systému a nič nebráni tomu legislatívne ani materiálne, aby systém bol spustený od 1.3. A keď to posúdeme aj o rok, to isté sa bude diať o rok. Sídlisko je špecifické a išli sme do nového modelu, ktorý bude môcť byť pre ostatné mestské časti, a to znamená, že regulujeme vám noci, čiže cez deň je zadarmo, platí sa len medzi 17 a 7 hodinou mimo pracovných dní. A keď niektorí hovoríte, že teda treba najprv niečo urobiť pre ľudí, lebo to som aj ja hovoril v minulosti, a áno, dodržal som svoje slovo, za posledné 4 roky sme postavili 125 parkovacích miest nových vybudovaním za viac ako 300 000 eur. A teraz si povedzte, poslanci mestských častí, koľko parkovacích miest ste postavili za posledné 4 roky. Lebo my 125 a vám poviem, že to nefunguje. Proste aj teraz, keď postavíme ďalších 100, do roka bude opäť ďalší problém. My chceme teda pomôcť ľuďom, ktorí reálne bývajú na sídlisku KVP a nevlastnia 3, 4, 5, 6 aut. Lebo ten najväčší odpor vidíme od ľudí, ktorí vlastnia viac ako 3 auta. Základná argumentácia, ktorá tu bola, a musím aj povedať, je, že napríklad problém, prečo parkovanie rezidentské len v centre a nie na okrajovom sídlisku. A tu musím povedať, že je jedno, že to je historické centrum, alebo sídlisko, alebo akákoľvek časť. Jediným problémom je, že máme málo miest na veľký počet aut. Čiže regulácia patrí tam, kde je nedostatok miest, nie len do historického centra. Druhá vec je parkovanie zadarmo. Parkovanie zadarmo sme mali k štátnym bytom zadarmo. Dnes tie byty nikto nerozdáva zadarmo, ale predávajú sa za 100 až 200 000 eur, ale stále ešte očakávame parkovanie zadarmo. My ponúkame rezidentom a 80% motoristov na sídlisku KVP podľa štatistik má jedno auto. Čiže tí zaplatia 1,66 mesačne. Cena 1 litru benzínu mesačne, alebo nafty, na to, aby mali lepšie miesto na parkovanie. Je to neadekvátne?
Bez regulácie vieme, že každé jedno nové vybudované parkovacie miesto sa zaplní, lebo platí jednoduchá zásada, ktorá je už v knihách. To nie je môj vymysel, to sú knihy, ktoré sú napísané o tvorbe miest a platí, že to, čo podporujete, to rastie. Ak budeme podporovať výstavbu parkovacích miest, ľudia budú kupovať auta, sú veľmi dostupné a lacné, budú zaberať parkovacie miesta. Problémom je, že my nevieme nafúknuť priestor a sú ulice typu napríklad Hemerková, ak poznáte, že aj keby sme mali 1 000 000, tak tam nepostavíme parkovacie miesta, lebo to nie je kde. Nie je kde, museli by sme ľuďom zabrať všetku zeleň, ktorú tam majú. KVP nie je v tomto pokusný králik. Už to funguje v podstate na časti severu, na juhu. Funguje to v Starom meste, či rezidentské parkovanie je na základe toho istého VZDNka, ktoré dlhé roky v meste Košice funguje. Chceme len riešiť to, čo sami ľudia povedali, že je najväčší problém. Cieľom nie je výber peňazí. Za 20 eur ročne nikto asi nezbohatne. Cieľom je, aby ľudia, ktorí platia dane, sú bežná domácnosť, majú 1 až 2 auta, zaparkovali v mieste bydliska. A to je verejný záujem podľa mňa a my by sme mali obhajovať verejný záujem a to je aj dôvod, prečo to chceme robiť. K otázke nepripravenosti. Bolo uvedené napríklad aj mestom Košice klamlivo, že vraj 800 parkovacích miest chýba. Myslím, že argumentáciou a faktami som vám vyvrátil, že to nie je pravda. Pýtali sme sa napríklad na petíciu, ako starosta sídliska KVP a mestský poslanec som sa žiadal, aby mi bola sprístupnená petícia, aby sme vedeli vôbec, koľko ľudí z KVP podpísalo túto petíciu, lebo sú tam podpísaní aj ľudia mimo KVP. A mesto mi nesprístupnilo túto petíciu. Zároveň, ak povieme, že systém je nepripravený, tak my, ako laici, ktorí nevideli systém, odporujeme Krajskému dopravnému inšpektorátu, ktorý to schválil, odporujeme cestnému správnemu orgánu, ktorým je mesto Košice, ktoré to schválilo, odporujeme dopravným inžinierom, odporujeme uznesenia mestskej časti a odporujeme aj vyjadrenia riaditeľa magistrátu, že je všetko pripravené. Aký bol vývoj? Viacerí sa pýtate. Postupovali sme presne podľa manuálu vybavovania prieskumu statickej dopravy v meste Košice z októbra roku 2023. V roku 2025 v júni bola schválená zmena a tu sa musím vyjadriť aj k nepravostiam, ktoré boli povedané. Predtým sme mali miestne zastupiteľstvo, kde som otvorene povedal miestnym poslancom, že memorandum bohužiaľ nebude podpísané. Ak chcete niečo prijať, povedzte to teraz, je to uvedené v zápisnici, je to na videozázname, viem to doložiť. Poslanci to akceptovali, lebo boli o tom upovedomení. Miestnym poslancom nevadilo, že nie je podpísané memorandum, lebo chápali situáciu. Bolo to ešte pred schválením, nepovedali ani pol slova, je to na videozázname. Čiže tvrdí teraz, že poslanci boli oklamaní a že starosta konal bez mandátu, je nezmysel, lebo naposledy sme mali zastupiteľstvo aj 18. februára, kde poslanci opäť 3/5 väčšinou schválili, že sa zapojíme do systému. Ak by sme boli nepripravení, to ešte poviem, tak by to neschválil Krajský dopravný inšpektor ani mesto Košice, ktoré prevzalo celý tento systém. Pýtali ste sa na komunikáciu. Rezidentské parkovanie sme mali nielen v programe v roku 2018, ale aj v roku 2022 som to mal jasne napísané. Podotýkam, že v roku 2022 som získal viacej hlasov ako v prvých voľbách. Čiže ak by ľudia boli proti rezidentskému parkovaniu, asi by ma nevolili. A v každej jednej kvapke, to je občasník mestskej časti, ktorý ide do 8500 domácností na sídlisku, bola informácia o tom, že sa bude konať rezidentské parkovanie. Tu máte aj rozsah strán. Okrem toho sme informovali na webovej stránke, mobilnej aplikácii, cez sociálne siete a urobil som 4 stretnutia s obyvateľmi. Keď sme komunikovali napríklad s mestom Bratislava, tam to funguje tak, že zavedú zónu 3 mesiace pred zavedením, spravia jedno online stretnutie s projektantom a ľuďmi a to je všetko. My sme spravili 4 stretnutia s obyvateľmi. Jedno ešte v júni pred schválením mestského zastupiteľstva a 3 na jeseň tohto roku. To neurobil nikto na Slovensku, musím povedať, nikto, s kým sme komunikovali. Ak sa myslíte, že to bola len nejaká okrajová téma, toto sú 4 strany z kvapky v decembri 25. Čiže pýtam sa, kedy naposledy mestskej časti komunikovali tak rozsiahle nejakú tému. Tu je kvapka zo septembra 2025 s otázkami, s odpovediami, s rezidentským parkovaním. Tu je občasník z maja 25 a z decembra 2024. A tu je jún 24 a december 23. Dávam pozornosť na december 23, to je to, čo vidíte napravo. Toto je už 4. časť otvorenia o parkovaní. To znamená, my 4 roky v každom jednom občasníku komunikujeme, že zavedieme rezidentské parkovanie. V tom žltom štvorčeku, ktorý vidíte napravo, je dokonca informácia presná, že zavedieme rezidentské parkovanie do konca roka 2025. Čiže ak niekto tvrdíte, že sme to nekomunikovali a ľudia nevedeli, tak mi povedzte, čo ste komunikovali viac, lebo my už nevieme, čo viacej urobiť. A komunikovali sme, že 25 a mesto samotné požiadalo už o odklad na marec 2026.
Takto vyzerá komunikačná kampaň. Bohužiaľ stalo sa to, že 21. pán primátor bez vedomia vôbec referátu a odborných pracovníkov vypustil informáciu, že sa pripravujú na odklad. A to pani poslanci a pani poslankyne spôsobilo, že niektorí ľudia, ktorí si neuverujú informácie, uverujú tomu, že sa to teda odkladá a nekúpili si kartu. My sa ich snažíme informovať, že kúpte si kartu, ale aj zo skúseností iných miest vždy vyplýva, že ľudia si kupujú karty na posledný deň. Zároveň už ale poviem, že kým na petícii je 1600 podpisov, teraz je vydaných 3500 kariet. Čiže viacej ľudí si kúpilo bez problémov parkovanie, ako je proti tomuto. To je ďalšie číslo pre vás. Čo sa týka ešte pred spustením, momentálne v období január, február robíme intenzívnu kampaň, je to sociálne siete samozrejme. Dali sme oznámy na všetky chodové brány na sídlisku KVP, 500 chodových brán. Na vstupe do sídliska z každej strany vidíte takéto billboardy, napravo je ich 8. Na všetkých zastávkach, ktoré sú viditeľné MHD a sú viditeľné tak, že vodiči zastavia na červenej a môžu sa pozrieť, sú city lighty. Posielali sme viac ako 1700 užívateľom push-up notifikácie a už sa k nám pripojilo aj mesto Košice, ktoré dalo list do všetkých schránok a minulý týždeň my sme dali druhý list do všetkých schránok. 8500 domácností bolo dvakrát doschránkovaných. Čiže ak niekto povie, že nevie o rezidentskom parkovaní aj po tej petícii, aj po tej medializácii, aj po tom, čo spravilo mesto Košice a mestská časť, tak si myslím, že nemôže žiť na sídlisku KVP. Takto vyzerali naše posty na sociálnych sieťach, čiže jednotlivé životné situácie vysvetľujem ľuďom, aby sme im uľahčili túto situáciu. Tu sú skúsenosti z iných miest, hore máte vymenované, s kým sme sa radili a tie findings alebo tie zistenia sú všade rovnaké. Poprvé, pred spustením je vždy všade silný odpor a obavy. Nikde to nebolo bez petície, v meste Trnava bolo dokonca referendum. Viete, ako dopadlo referendum? Bolo neúspešné. Najväčšia nespokojnosť býva vždy tesne pred štartom. Dnes máme 24. februára, 1.3. sa to spúšťa, asi to sedí. Po 3-4 mesiacoch všade hodnotia obyvatelia, že je lepšia dostupnosť parkovania a poriadok. Podotýkam, to nie je názor starostov, to je názor samotných obyvateľov, aj tých, ktorí súhlasili, aj tých, ktorí nesúhlasili. Ale po 4 mesiacoch, keď sa spraví meranie, a my tie merania máme, tak budeme vedieť jednoznačne dokázať, koľko aut ubudlo alebo pribudlo a či sú ľudia spokojní alebo nie. Každé mesto systém priebežne upravovalo. Nikde na Slovensku nebolo to, že by ho zrušili po zavedení, pretože bolo neúspešné. Čiže ak sa viacerí domnievate, že nevieme, či to pomôže, všade na Slovensku to pomohlo a nikde to nezrušili. Všade sa zhoduje to, že auta pribúdajú rýchlejšie ako parkovacie miesta. Čiže budovať parkovacie miesta je neudržateľná cesta, regulovať parkovanie a tých ľudí, ktorí majú 6, 7, 8, 9 aut pred blokmi, to je udržateľná cesta. A ja rozumiem, že je to politicky náročné, dostávam rôzne výhrážky, dostávam rôzne vyjadrenia, som atakovaný aj niektorými z vás. Uvedomte si, že aj vy možno budete musieť pristúpiť k takémuto politicky zodpovednému riešeniu, ktoré je nepopulárne. A predposledný slajd, aby som povedal, toto je prieskum spokojnosti s rezidentskými zónami v meste Bratislava, ktoré robí firma PAAS a vyjadrili sa samotní rezidenti. Ako môžete vidieť, spokojnosť je všade najnižšia 70%, najvyššia 90%. Ako politici vieme, že nikdy nevyhovieme všetkým. Snaha by mala byť, aby prevládol názor demokraticky väčšiny s ohľadom na práva menšín. A tu vidíte, že 70 až 90% rezidentov je spokojných. My očakávame, že podobne to bude na KVP. Ak to nebude fungovať a nebudú spokojní, ľudia majú na rok zaplatené karty a ja úplne príjmem túto debatu v januári 2027. Že poďme sa baviť, že na KVP to nefungovalo a poďme to zrušiť. Ale v momente, keď 3,5 tisíc ľudí chce a má kúpené karty, to je zrušiť týždeň pred spustením, je vrcholne nezodpovedné a nehospodárne, aj vzhľadom na to, že mesto Košice vynaložilo 400 000 eur na vodorovné dopravné značenie, ktoré budú musieť obnovovať a peniaze budú musieť vrátiť. Neviem, čo na to povie pán kontrol, ale za mňa to je nehospodárne. Čiže prosím, všade ešte, kde vidíte, mesta uvádzajú, že im budú od 15 do 30% aut. Tých 30% je samozrejme v exponovaných častiach a v centre. My si myslíme, že my budeme na úrovni 10 až 15%. To je naša hypotéza, ktorú budeme veľmi jednoznačne vedieť potvrdiť ščítaním vozidel, ktoré sme robili pred týždňom a ktoré budeme robiť v máji a v júni 2026. Čiže posledné, nerobíme to preto, že starosta si vymyslel, alebo že poslanci by nehajili záujem ľudí, alebo preto, že poslanci na KVP nevedia, ako zastupovať ľudí a poslanci z terasy a z jazera to teda vedia lepšie. Robíme to preto, aby ľudia, ktorí tam reálne bývajú, mali lepšiu šancu zaparkovať doma. Robíme to preto, že počet vozidel rastie a ulice nevieme nafúknuť. Bez pravidel sa to bude vždy len zhoršovať, nebude sa to zlepšovať. A to je aj základná vec, ktorú som dával každému kritikovi. Ak systém je zlý a nedokážete pomenovať teda, že čo je zle, povedzte, ako to urobiť lepšie. A vtedy je ticho. Čiže prosím aj vy, pani poslanci, povedzte, ako to teda urobiť lepšie
A ja to príjmem. Ale povedať, že systém je zlý, bez toho, aby som povedal konkrétne v čom a snažil sa to zmeniť, je populistické. Čiže my trváme na tom rozhodnutí, ktoré nie je môjim rozhodnutím, ale je rozhodnutím trojpätinovej väčšiny zastupiteľstva aj miestneho úradu po spolupráci s magistrátom mesta Košice, že systém je pripravený na spustenie od 1. marca 2026. Sme pripravení, podporte naše rozhodnutie, nerobte precedent, že budete na silu politicky znásilňovať rozhodnutie, ak sa mestská časť takto rozhodla. Ďakujeme pekne, že ste ma vypočuli.